chcel žiť pokojný život. Milujem ťa. Ale tyrania kráľa ho donútila vzbúriť sa. Pripravený bojovať! A bojovať za svoju vlast. Berte zbrane! Povstanie začalo. Sú to len bezvýznamné ovce! Mel Gibson. Tom William Wallace. Ako legendárny škótsky hrdina. Nikdy si nevezmu našu slobodu! V kultovom Kine Plus. Statočné srdce. V sobotu o 20:45 na Pluske.